Budeme závislí od USA? Energia, vojna na Blízkom východe a budúcnosť Slovenska. Hrozí Slovensku energetická kríza? Budeme odkázaní na americký LNG? Bola chyba odstrihnúť sa od ruského plynu? Vojna na Blízkom východe opäť otvorila otázku, ktorú si Európa myslela, že má pod kontrolou. Energetickú bezpečnosť. A Slovensko je v tejto hre malý, ale zraniteľný hráč. Čo sa stane, ak sa zablokuje Hormužský prieliv? Ak by sa konflikt rozšíril a došlo by k obmedzeniu dopravy cez Hormužský prieliv, globálny trh s ropou by dostal tvrdý zásah. Tadiaľ prechádza významná časť svetovej ropy a LNG. Už čiastočná blokáda môže poprvé poslať ceny ropy k $90 za barel, po druhé dlhodobo vytlačiť nad $100, po tretie zvýšiť ceny palív, po štvrté zrýchliť infláciu. Pre Slovensko by to mohlo znamenať drahšie tankovanie, vyššie účty za energie a tlak na priemysel. Budeme odkázaní na americké energie? Európa sa po roku 2022 výrazne odstrihla od ruských surovín. Dnes stojíme najmä na LNG z USA, dodávkach z Kataru a alternatívnych trasách a obchodných kontraktoch. Ak by sa export z Perského zálivu obmedzil, Ázia začne skupovať dostupné zdroje, Európe by zostala najmä americká LNG, ale za vyššie ceny. Otázka teda znie, vymenili sme jednu závislosť za druhú? Bola chyba zastaviť ruský plyn a ropu? Podľa Zoroslava Kolára, predsedu strany Právo na pravdu, sme nikdy nemali dopustiť zastavenie dodávok z Ruska. Tvrdí, že sankčná politika poškodzuje najmä európske domácnosti a priemysel. Zároveň upozorňuje, že v prípade vážnej energetickej kríze by mohli európske lídri opäť žiadať ruského prezidenta Vladimíra Putina o obnovenie dodávok. Je to reálny scenár alebo politická rétorika? Zastavila Ukrajina tranzit pre Slovensko? Kolár pripomína, že prezident Volodymyr Zelenský podľa jeho slov jednostranne zastavil dodávky plynu a ropy smerom na Slovensko, napriek tomu, že Slovensko finančne podporuje Ukrajinu. Energetická realita je však komplexná. Ide o vojnový konflikt, sankcie, tranzitné dohody a geopolitický tlak. No faktom zostáva, Slovensko je dnes citlivejšie na globálnej výkyvy cien než pred pár rokmi. Čo by znamenala nová energetická kríza pre Slovensko? Ak by ceny ropy a plynu dlhodobo rástli, pocítili by sme rast cien potravín, drahšie bývanie, vyššie náklady pre firmy, tlak na zatváranie fabrík, spomaľovanie ekonomiky. A to všetko v čase, keď sa ekonomika ešte nespamätáva z predchádzajúcich kríz. Kľúčová otázka, kam má Slovensko smerovať? Máme sa viac viazať na USA, obnoviť spoluprácu s Ruskom, alebo konečne investovať do väčšej energetickej sebestačnosti? Možno nie je otázkou, či budeme závislí od Ameriky alebo Ruska. Možno je otázkou, prečo stále nie sme pripravení na svet, kde je energia strategická zbraň. Ak sa vojna na Blízkom východe vyhrotí, Slovensko môže čeliť novej vlne zdražovania, ekonomickému tlaku. Energetika už nie je len téma, je to otázka bezpečnosti, suverenity, budúcnosti našich domácností. Myslíte si, že Európa urobila chybu, keď sa odstrihla od ruských energií? Alebo bola diverzifikácia nevyhnutná? Napíšte svoj názor do komentára a sledujte kanál pre ďalšie analýzy o politike, energiách a ekonomike.